Takže na začiatku celého projektu iniciatívy rozmýšľať nad tým, že spraviť nejakú dočasnú architektúru alebo mestskú intervenciu, stal náš spoločný rozhovor, pri ktorom sme sa dohodli, že by sme niečo také spolu chceli spraviť v predpolí fakulty architektúry. Ale ešte predtým, ako sme uvažovali nad tým, ako a čo to bude, vlastne hlavná časť našej práce sa odohrávala vo vypisovaní grantov a získavaní rozličných finančných zdrojov, ktoré by nám vedeli pokryť túto našu iniciatívu. Dôvod, prečo sme sa rozhodli vysloviť určitý názor na predpolie fakulty architektúry, ktoré je orientované do námestia Slobody, je ten, že fakulta má výnimočnú lokalitu, a to takú, v ktorej sa nachádza v priamej väzbe na námestie. Súčasný stav je taký, že sa priamo v tejto kontaktnej rovine nachádza parkovisko fakulty architektúry, ktoré akoby vytvára určitú deliacu líniu medzi námestím a fakultou. Naším cieľom bolo túto bariéru eliminovať a preto sme sa dostali k otázke, ako tento priestor oživiť, a rozhodli sme sa zorganizovať študentskú súťaž na návrh dočasného pavilónu v predpolí fakulty architektúry. V študentskej súťaže boli udelené 3 ceny a 1 odmena. Víťazný návrh Michala Rachelu sme sa rozhodli realizovať. Niekoľko rokov je veľmi často vyhľadávaná metodika navrhovania architektúry v mierke 1:1 a my sme sa snažili nadviazať práve na túto formu a na tento spôsob metódy navrhovania architektúry a pokúsiť sa so študentami testovať architektúru v mierke 1:1. Táto forma alebo metóda nám ponúkla a pomohla, aby študenti získali prvý dotyk s materiálom, prvý dotyk so statikom, prvý dotyk s možno problémami, ktoré sa diali priamo na stavbe. Takže myslím si, že toto mohlo byť pre nich mimoriadne prínosné. Ak si spomínaš, tie veľké projekty, čo sme robili v rámci výtvarného diela, boli vždy vo vnútri. Akože prvýkrát sme vyšli von. My si povedali, že ten priestor, že ešte ten, nechcem povedať, že sme neokupovali, že by s ním bolo treba niečo urobiť, lebo sú tam také 4 postavce. Mali tam byť sochy voľakedy. A my sme tam urobili tento pavilón. Znamenalo to, že ideu vyslovene pripraviť na realizáciu. Keďže to malo byť z paliet urobené, takže Michal sa stal ako keby takým šéf organizátorom alebo koordinátorom už ďalej toho projektu a vytvoril sa okolo neho tím v rámci letnej školy. Ale chceli sme ukázať študentom alebo postupovať tak, ako sa má. To znamená, že prvý krok bol všetky bezpečnostné a povinné jazdy, ktoré tam mali byť, aby boli v poriadku, bezpečnosť pri práci, všetky inštrukcie, požiarne a tak. A dali sme dokopy týmy, výborne si navrhla ty to, aby nie všetci robili, ale aby tam bol aj tým, ktorý pripravuje už program na tomto pavilóne, potom tam bol realizačný tím a viac menej sa ešte aj prestriedali.